Gogo. Ah. Asi neutral tiež. Ale tiež klobúk dole, čo dokázal. Prvý Slovák, ktorý hitol, že milión. Akože hej, kámo, ale vtedy to bolo ľahké strašne, podľa mňa. Pil si? Asi ťažko stráviteľný. Fú, fakt? Aha. V čom, kámo, že máte iný politický názor, alebo jak to myslíš? To je taký hrozný progresívec, aj keď boli v tej repovej show, nebola Riko Smorote, aj to spovedal, že si taký americký neger, ty pôsobíš a pil si, že ty si povedal N-word. Kámo, to si úplne videl, že on tam nechcel s ním byť, aký byl, alebo že to niekedy že ťažko stávalo, čo by to povedal. To je proste takto, ja mám všetkých progresívcov ťažko stráviteľných a opil si im, jemu sa nedá uprieť, že proste je naozaj extrémny progresívec. Súhlasím. Nina Janová. Asi W, kámo. Ale koko. Ozaj, názor? A bol odvodník. Ona Nina Janová. Ona má podľa mňa brutálny talent na ten TikTok, kámo. Ona by sa narodila. To je ako ona vie pičovať, rozprávať, ona má taký prejav unikátny, že to sa nedá napodobniť, že akože ja si myslím, že ten je úspech. Napríklad, že ja málo kedy pozerám takto, že videá, že keď niekto na TikTok, že 2 minúty iba keca, ale ju si viem pozrieť, že ona má proste podľa mňa že zaujímavý prejav a to je vec, ktorá sa nedá naučiť. To je proste, že príde mi, že má hrozne unikátnu povahu a že na to, že to, ja vôbec nie som cieľovka toho jej obsahu, ale aj pre mňa to nie je nudné, že podľa mňa je akože, že je unikátna v tomto, že akože má talent. Krištofko. Daj ho tiež na W. Mne sa tiež on ľúbi, kámo, že jediný takto, že... Strašne, všetci moderátori sú na silu a on je strašne uvoľnený, prirodzený, vôbec sa nesnaží byť vtipný, ale aj tak prirodzený vtipný. Akože podľa mňa Krištof je, že by far najlepší moderátor. Ale aj tak, že celkovo tie videá, čo dáva, že to má hlavu a petu, akože že ľúbi sa mi dosť. Nejak chlapec, ale čo toto robí. Lenočka TT. Neutral. Myslíš, že má dobrú tvorbu? Tiež má talent podľa mňa, ja nie som cieľovka, ale má talent si myslím, že vie dobre akože tak pičovať a akože pre tú jej cieľovku je úplne jak ušitá. Že akože, že ja nie som cieľovka, takže ja to nekúkávam, ale myslím si, že pre také tie baby proste v jej veku, tak akože strašne to, že hovorí, že má talent podľa mňa. Dá by som možno aj na v pohode ináč. Akože má talent, že myslím si, že tie jej čísla, takže to nie je náhoda.